Vydržíte chvíľku? Ďakujem pekne. Vyprané pero. Pustím vás, nebojte sa. Ďako? Ešte keď vás poprosím, počkajte sekundičku, vážne to nepotrvá dlho. Tento nepočká. Taký sme hladný, viete, ako to by ste nemal tak. Počkaj, neboj sa. Počkaj, vypla motor. Bomba. Tá si už zvykla na nás. Ale už zajtra tu nebudeme, sľubujem. Už zajtra môžete ísť. No čo, tuto stojíme v kúte. Nemôžeme chodiť. Sekundu.